Je ťažké naučiť sa používať takýto sonar? Lorenz má intuitívne ovládanie, jednoduché. V tomto prípade teraz máme na lodi Eagle Eye 9. Je to sonar s live snímaním, kde je špičková obrazovka, ktorú vidíte aj s polarizačkami na priamom slnku. A jednoduchým spôsobom si môžem takto vybrať, čo chcem si zobraziť. Či chcem zobraziť mapu, kde sa nachádzame, či chcem zobraziť sonar. A môžem si tu vybrať z ponuky downscan, v tomto prípade u tohoto modelu. Môžem si dať live sonar, samostatne na celú obrazovku. Môžem si tam zvoliť kombináciu rôznych okien súčasne, alebo si môžem navoliť vlastne akú kombináciu chcem, či napríklad sonar klasický, downscan a live sonar dohromady. Viem si zvoliť aj ich rozdelenie tých okien, čiže môžem si dať napríklad takto rozdeliť s tým, že tu keď si ešte prejdem na live snímanie. Nie, live snímanie môžem. Takto si dám live. OK. Vyberiem si na rozdelenie a tu keď sa presuniem na live, tak si môžem dať napríklad dolu. Tu si potom musím dať uložiť a mám tu zobrazenie, aké som si zvolil. Toto je tlačidla ovládaný sonar. Modely Elite FS a HD sú dotykové. Pokiaľ sa tam používa sonda Active Target 2 live snímanie, tak tam je to úplne ešte rýchlejšie intuitívne ovládanie. Čiže jednoduché ovládanie, určite nič komplikované pre používateľa, aj pre začínajúceho rybára. Ako to vyzerá v reálnej situácii na vode? Je možné rozoznať ryby, ako ostriež, zubáč, šťuka, sumec? Je to hlavne o praxi, samozrejme je to možné. Určité ryby samozrejme dajú sa ľahšie odlišovať. Tu keď sme boli a hádzali sme, tak toto určite ostriež nebude, lebo to vypadá ozaj na kapra alebo väčších kaprov a menšie ryby pri dne. Čiže týmto spôsobom viem si odlišiť určité druhy rýb. A potom je to o tej praxi, že keď človek chytá a má nastavený určitý hĺbkový rozsah dopredu, lebo tým je to aj dané, že keď mám iný rozsah dopredu, tak tá ryba je inak zobrazená, keď mám iný rozsah hĺbkový, zase to je troška iné. Čiže je to také praxi, ale tu vidíme krásnu obrovskú rybu, ktorá tam pláva v stĺpci. A takisto aj pri dne, keď je sumec alebo zubač, keby tam bol, tak zase je to podlahovastejšia línia vykreslená oproti napríklad kaprom. Takže určite to je možné a môžeme si predstaviť, alebo zobrazíme si, alebo ukážeme si vlastne, čo rybári, ako používali sonar a čo chytili. Takže ukážeme si pár záberov aj z praxe. Toto všetko, čo vidíte, je húf ostriežov. A teraz si to skúsime ukázať. Nechám si to pekne klesnúť. Tam je strom a oni sú okolo stromu. Neskutočný húf. A je tam. Pozrite sa. A je tam.
Vidíte ho, ako ho ťahám a ostrieže ho sledujú ešte, vidíte? Pozrite sa na ňo. Bum, ostriežik. Nahodím zase troška peliet ešte hodím do vody a skúsime zmeniť citlivosť, aby sme videli ten rozdiel v tej citlivosti. Erik tam ešte nástroj spustenú. Čiže pelietky, kým nám padnú dole, tak budem sa môcť troška hrať. Citlivosť kontrast, zmenou kontrastu. Môžem si dať aj potlačenie rušenia. Zväčším potlačenie rušenia. A ešte nastavím iný kontrast. Keď vyberám kontrast, vidím len ako keby ich, že tam niečo je, ale keď zvyšujem kontrast, tak vidím úplne jasne, ako padajú dole. A ako ešte Erikova nástroj tam poskakuje medzi tým. Zmenou kontrastu viem aj troška odfiltrovať také rušenie alebo také rušivé vplyvy. Nástrahu si vidíme, podľa všetkého vypadá byť aj nejaká väčšia ryba, aj menšie sú tam, ale keď pridám troška viacej kontrastu, tak je to detailnejšie. Skúsme pri takomto zobrazení zase pustiť pár peliet. Peletky idú dolu. Padajú. A ryby to berú. Tam to žije pod nami. Učím sondu. Smerom. Tu napríklad, ako vidíme, po zakrmení, ako tie ryby na to reagujú, ako sa ten vodný stĺpec oživil aj pri dne ryby. Fungujú. Jasná ryba. A ryb pri nej poťahuje svoju gumičku. Otočíme si pohľad iným smerom. Ryba pri mne? No, proste stopne. Tam veľa malých rybek. Bubliny ako stúpajú hore ešte od dna. Tam tie ryby rozrili. Toto všetko, čo vidíte, je húf ostriežov. A teraz si to skúsime ukázať. Nechám si to pekne klesnúť. Tam je strom a oni sú okolo stromu. Neskutočný húf. A je tam. Pozrite sa. A je tam. Vidíte ho, ako ho ťahám a ostrieže ho sledujú ešte. Vidíte? Pozrite sa na ňo.
Bum, ostriežik. Takže keď nám ryby nereagujú, sú to nie dravé ryby, alebo treba zmeniť nástrahu. To je možno ďalšia otázka od divákov. Čo robiť vtedy, keď vidím nástrahu, vidím aj ryby? Čo treba zmeniť, alebo ako sa k tomu postaviť? Veď práve to je to, že tu v tomto prípade vidíme, mali sme tam gumičku, jigovú hlavičku a vidím, že ryby sú tam. Ja to troška teraz otočím aj mimo možno tvojej nástroj, ale stále už vidíme. A troška iným smerom, že či to neuvidíme iné ryby väčšie. Otáčam, ale nič. A to práve je znamenie, že keby tam ryby boli a nereagujú, tak sú to buď ryby, ktoré nie sú zdravé, alebo je nesprávne zvolený nástroj. Čiže aj preto live snímanie nám veľmi pomáha pri zvolení správnych nástrojov, aby náš lov bol úspešný. Výhodou u modulu Eagle aj 9 je to, že si viem jednoducho prepínať medzi pohľadom dolu a takto umazať kurzor a medzi pohľadom dopredu. Keďže tam sme ryby pod nami nemali, otočím troška sondu a vidím, že tu je nejaká tam tým smerom, otočím si to, tu vidím, že je ryba v stĺpci a jedna pridne. A keď si takto budem preskúmať priestor okolo seba na tej hrane, veľká ryba, ľahko zistím, kde sa ryby nachádzajú a si zvoliť správne lovné, alebo lepšie lovné miesto a skúsiť tam loviť. Máme tu otázky na Juraja ohľadne live sonárov. Takže prvá otázka je, alebo znie, je to len drahá hračka alebo skutočná výhoda? Rybári chcú vedieť, či im táto technológia poskytne skutočnú hmatateľnú výhodu oproti tradičným metodám lovu, alebo či ide len o módny výstrelok. Lowrance priniesol tento rok do ponuky Eagle aj 9 sonár s live snímaním, ktorý má aj klasické snímanie, downscan, ale aj live snímanie. A myslím si, že je to trhák, lebo naozaj je to zariadenie, ktoré vzhľadom na svoju cenu obsahuje všetky tieto snímania, má sondu v balení a také niečo na trhu nie je. Čiže je to cenovo dostupná technológia alebo cenovo dostupnejšia technológia aj pre bežných rybárov, kde ja viem priamo naživo si sledovať vykreslenie sonáru, pohyb rýb, ich aktivitu a tak ďalej. Tu na krásne teraz vidím ryby. Keby som túto technológiu nemal, tak neviem napríklad, že vľavo za mnou sú ryby, ktoré sa tam pohybujú a ktoré sú pri dne. Keď nájdeme, skúsime nájsť niečo. Teraz vidím, že nasmeroval som sonár troška na príčinu a zrovna akurát pri tej hrane tiež ryba, ktorá sa tam pohybuje. Čiže je to vec, ktorá rybárom pomáha. Samozrejme sú technológie potom ešte aj vyššie modelové rady, kde je to skôr už pre rybárov, ktorí fakt sú vášniví, ktorí do toho zainvestujú viacej alebo sa zúčastňujú rôznych pretekov, hlavne na prívač, tam potom v tom prípade to sú zariadenia, ktoré im veľmi, veľmi pomáhajú a bez toho v podstate dneska asi ani nemôžu, alebo málo ktorí úspejú bez tejto technológie snímania naživo. Takže určite nie je to modný výstrelok, je to pre rybára užitočná vec, praktická. Juraj, ukáž nám, ako budeme krmiť s peletami
a či vôbec bude vidieť 4 mm pelety na sonare, na live sonare. Skúsime teraz hodiť do vody 4 mm pelety. Uvidíme, ako nám to bude sonar zobrazovať v reále. Štvorky pelety a idem smerom k tej bojke. To vyzerá, to aký prach padal do vody. Hodím to troška bližšie k nám. Ale rýb tam je dosť. Ryby už idú do stĺpca. Zapúšťajú, takže ich chytajú, zberajú ešte stĺpci. Takže sú tu naše pelety, ktoré som tam hodil. Natočím som tu troška stranou, nech nás to neruší. To, čo tam máme teraz, budem sa pozerať na iné miesto. Týmto smerom. A hodím tam pelety. Tu už idú z vrchu dolu. Dáme si 4 mm pelety. A pozrieme sa, ako nám ich zobrazuje. Tu nám ich zobrazuje sonar, len padajú naozaj veľmi pomaličky tie peletky. Toto sú tie pelety zobrazené na sonare. A ja dám teraz pohľad dolu a spustím to sem. Takže pelety už začínajú padať. Pomaličky nám padajú, lebo je tu hĺbka viac ako 4 metre, 4,2 metra, takže tí pelety, kým padnú dole, tí štvorky, tak to chvíľočku trvá, ale je to vidno. Takže toto sú takto veľké pelety na obrazovke.